Ahojte všetci. Čaute. Neonka live. Dnes spalím. Je tam niekto? Ja si nám zatiaľ čajík. Čajíček, Tomáš, ahoj, ahoj. Čajíček, Julka, čau. Už sa ozývajú. Na zdravičko, žite zdravo. Julka naša? Naša Julka, áno. Matúš náš, Rubický. Všetci ste naši. Všetci ste naši, hej, ja vám zamávam. Barbara, Karin, čaute, Lenky, čau. Mávam ti, ja všetky mávam. No, ak nás počujete a dobre počujete, zamávajte. Aj tvoja manželka, pani Pali, už je pripojená, Diana. Je tady, mávam. Kontrola. Či si tu? Napíšte nám, či nás dobre počujete a či nás dobre rozumiete. Super Saturday bol v sobotu, boli ste? Napíšte nám rovno, že či ste boli a ak ste boli, na akom programe ste boli. Najlepšie počujeme, Matúš, díky. Na akom programe ste boli? Matúš, ja viem, že boli Combat a The Trip, neviem ďalej. Tam som bola ja. Ľubka, zdravím, rozumieť, paráda. Takže Super Saturday. Môžeme dať preč. Táto naša nástenka je stále, že čo sa deje. Super Saturday si môžem bez nástenky preč. K tomu bude teraz niečo ďalej nasledovať, o to sa dozviete o chvíľu. Ne? Teraz? Ja idem. Dobre. Môžeš ty láskavo o tom ešte porozprávať. Áno. No, dobre, Super Saturday, od zajtra si to bude na internete a všade bude nasledovať Super Saturday, už iba Saturday Workshop, niečo ako Neonka Academy. Bude to v sobotu, budú to soboty od 1. 2. od 1. Ne od 1. Počkaj. Ne, od 7. Najbližšia sobota po 30. Neviem aká. Je 1. 6. asi. Od 6.4. budú tam asi 2 soboty ďalšie, kedy sa bude do obeda a po obede cvičiť, ale aj technicky cvičiť. Preto to je workshop, pretože budeme vysvetľovať techniku správnu cvičenia a samozrejme budeme aj cvičiť danú hodinu. Z toho 6. to bude hneď, tuším, do obedu body pump a po obede bicykle. Neviem, alebo grid a cake, neviem. Ja nás neviem, budete to vedieť, je to kvôli tomu, aby sme sa naučili tú správnu techniku, alebo teda tí správni naučili tú správnu techniku, alebo teda je to kvôli tomu, aby sme trénovali správne a trénovali kvôli výsledkom. A to je všetko, čo som chcel povedať. Tak čaute, vypínam sa. Áno, takže vlastne Saturday Workshop, o tom Radko teraz hovoril, a potom čo ešte jedno dôležité je si zapísať do kalendára 13.4. bude v Neonke Trip Day, čiže budeme jazdiť spoločne 10 choreografií rôznych a môžete prísť, bude to samozrejme za výhodnú cenu a bude zábava, nejaké darčeky dostanete a hlavne si užijeme choreografie, ktoré sme trošku dlhšie teraz necvičili, aby sme mali trošku zmenu. No a dúfam, že sa vám páči nová choreografia, ktorá sa jazdí na tripe, teraz sa s ňou budeme stretávať asi nejaký týždeň, 2. Každý jeden deň pôjde táto choreo, takže určite si ju vyskúšajte, je super. A potom nám môžete dať nejakú spätnú väzbu, že čo, ako. A kľudne nám môžete napísať aj potom, že ktoré by ste chceli ďalšie choreografie jazdiť potom, aby sme pridali k tejto 16 k New Yorku niečo nové. Zamávaj všetkým. A ešte by som chcela povedať, aby ste si ešte jednu vec zapísali do diára, aj keď si budete náhodou plánovať smenovky v práci. Je to síce až v máji, ale je to fakt veľmi dôležité. 4. a 5. máj sa bude v Neonke diať with Family Days. To znamená, že budeme robiť akciu pre celú rodinu, budeme cvičiť a zároveň budeme sa starať o program pre detičky, čiže budeme tam mať babysitting a babysitting neznamená, že úplne babetka, ale vlastne bude to program pre rôzne vekové kategórie, bude tam nejaký koncert, nejaký kúzelník, proste nejaký program pre deti a vy budete môcť v kľude si zacvičiť a tráviť u nás nejaké krásne poobedie aj v sobotu, aj v nedeľu to bude. Takže 4. a 5. maj sa bude konať Family Days v Neonke. Tak sa tešíme, možno už bude fajne teplo a zacvičíme niečo aj vonku, že? Mohli by sme.
trošku na teraske. A dneska na konci vyžrebujeme víťaza súťaže, ktorá bola na Instagrame, kde ste mali napísať, na čo sa v lete tešíte, na chlastanie sa tešíte. Na grilovačke, ale to fajne teplo. No, takže áno, no a potom ešte vlastne, už keď hovoríš o tej súťaži, tak na Super Saturday sme hrali o 100-eurový kredit, tak ako už tradične to je u nás, že hráme o tú 100-večku, takže to budeme, to nebudeme žrebovať dnes, ale tak posnažíme sa to dať dokopy tak do stredy určite, že kým to dáme dokopy celé, lebo tak ešte tie urničky sú na prevádzkach nesmiesti, ešte všetko stiahnuť, takže aj toto, s týmto sa tiež samozrejme, že ozveme. No a čo, videli ste, že sa mali priamy prenos žiadosť o ruku na tréningu RPM? Verím, že áno. Takže aj takéto veci je u nás pestré, všetko sa deje, všetky zaujímavosti. Tak aj to sa môže stať na tréningu. A keď chcete, aby sa... o slobodu. Ak chcete, aby sa vám to stalo, tak zoberte svojich frajerov na tréningy. Takže, tak, no, ideme na to teda. Ideme, čo tam píšu? To je Peťka. Peťka. Peťka, už v pohode sme to s tebou prežívali všetci. Super, no, potom dúfam, že sa dozvieme aj termín svadby. A pončaky. Áno, to sme sa už dohodli a určite prídeme sa blahoželať. OK, ja idem zapísať. Ty si daj čaj. Kebyže nejaké otázky máte, tak nám píšte samozrejme, budeme sa snažiť na to odpovedať, buď priebežne, alebo to Vratko bude sledovať, lebo ja tam nevidím, bo som malé písmenka veľmi. Treba mi už okuliare asi. Však máš, nosíš, daj si okuliare. Mám okuliare, nie. Jak vyzeráš v okuliároch, jak učiteľka? Pani učiteľka, dajte si okuliare. Daj potom na budúce niekedy. Máš si dať okuliare, alebo si nemá dať? Napíšte. No, daj si okuliare, Ivanka. Nie, ale potom si. Kúpim si také nové, lebo to sú ešte zo školy. Vyzerá tak prísne, to už potom máte po chlebe. Idem, čaute. No, tak ja teda volám Paliho medzi nás. Pali, poď. Mám dobehnúť. Dobieham. Dobrý večer. Tak toto je Pali. Tí, ktorí nepoznáte náhodou Paliho, tak Pali cvičí body pump a cvičí ho ráno, takže keď chcete ráno cvičiť, áno, teda hlavne často, tak je to 6:30 v Optime, že? Jo. To je piatok? Jo. A teraz ideme spolu, že Torisa o 7. Útorok. Áno, potom hneď v útorok večer. 17:30. Ale to už kasový. Áno, ty nechcestuješ, čo je dosť. A ešte jedna? No, kasovia znova štvrtok. Kasovia štvrtok. 18:30. 18:30, no vidíte, čiže vlastne všeho chuť, keď chcete ráno alebo večer Paliho stretnúť, tak nájdete, áno, v rozvrhu všade si veru, že... Čo mňa teší, a vlastne tak by som chcela aj celú dnes viesť nejakú debatu, že Leonka nie je o ženách, to už sme sa bavili raz, však už to vlastne bola Ivana, už sme túto tému už veľakrát rozoberali, že Leonka je aj o mužoch a sme veľmi radi, že aj na pódiu máme veľmi veľa chlapov už za ten čas. Takže zbierate sa aj, tak tomu sa ženy veľmi sa tešíme. Akože nie, že by sme my neboli pekné na pódiu, ale tak aj samozrejme, že áno, je to super, keď máme akože, áno, keď nie sme samé ženy, tak trošku máme osvieženie. No Pali, tak nám povedz niečo o sebe, predstav sa tým, ktorí ťa nepoznajú. A čím by som mal začať teda konkrétne? Tak povedz nám, že si Pali, som Pali. Koľko máš rokov a čo robíš normálne v svojom bežnom živote. Nie naukovom, ale teraz takom akože súkromnom tvoju prácu. No dobre, takže oslávam tohto roku 32 rokov, sice možno tak nevyzerám, ne? Niektorí typujú, z minulé bola debatka, že tak 24, ďakujem. 24 sú. 24, 25, ale je to v poriadku, Neskôr to bude viac ešte hrať na srdiečku. V normálnom svojom bežnom živote pracujem ako v špedícii, pracujem teda ako team leader námorného importu, teda prepravy. Papiere, tovar, to všetko, čo vidíte doma na stole je made in China, to všetko vozíme, hej. A možno nie made in China, možno z niečoho iného, ale tak akože. Takže ty sa staráš vlastne o to, aby tu sem prišla nejaká loď? Tak, v podstate teda áno. Zákazníci si objednávajú tovar na Slovensku, my konkrétne tu na v Košiciach sa staráme v podstate o východné Slovensko, teda zákazníkov z východného Slovenska a zadáš objednávku, potrebuješ previesť kontajner alebo nejakú paletku, či je to Čína, Pakistan, Bangladeš, čokoľvek, dovezieme, privezieme, preclíme, až k tebe domov. Wow, to je nejak super vedieť o tom. Pravda je, že ja som nevidela do hĺbky, jak to ide celé, takže
sa fotíme teraz akorát. Taká malá vložka. Always. Ty zatváraš oči, prečo zatváraš? Ja zatváram oči. Sa hanbí. Snažím sa ich otvoriť. Rada sa vás fotí. Krásne. Dobre, takže veľmi zaujímavé to je. No a v podstate je to také asi sedavé zamestnanie, že? Je, strašne. Ja sa smejem stále, že som taká kancelárska krísa, takže takže sedíš, čukáš do počítača, chrbát, všetko, je to také bežné. Jediný pohyb, ktorý vykonávam je tlačiareň a späť. Tlačiareň a späť. No áno, obed nie, to len do kuchynky, takže znova to len. No, takže vlastne môžeme povedať asi, že šport ti padol dobre. Určite. A čo si ty robil zo športu už niekedy dávnejšie? Ako to je? Všetko možné. V podstate ja som taký, jak povedať, že všeho športovec. Od mala som sa venoval, akože samozrejme nie profesionálne, nejak špeciálne, ale tak prešiel som si hokejom, hokejbalom, futbalom, stolným tenisom, basketbalom, hádzanou, volejbalom, vybijanom, všetkým. Všetko mimo vody. Plávať neviem, bohužiaľ, to je jedna vec, ktorá mi nikdy nešla. Do vody ma nedávajte. Ale ináč, hej, skutočne. A rukavníky? Tak si to ešte neskúšal? Radšej koliesko. Hej, takže s tým, že samozrejme od nejakého 17. roku, 16. prišla aj posilka, k tomu potom také, že aj vlastné váhy, doteraz si pamätám na svoje začiatky. Som myslela, že vlastná posilka povie. No, vlastná, doma. Stoličky, valenda a k tomu originál Aviváž, voda alebo piesok a zavíváš jednoručky, dvíhaš. Tak super. No, vidíš, tak keď, akože, hej, keď nám hovoria niekedy klienti, že viac 7,5 je viac desiatek, tak vlastne môžeme doniesť. Ja vlastne zo sebou. A vyváš s pieskom. To je super nápad. Dobre si to vychytal. No, niekedy sa nedalo, hej. Človek bol mladší, tak ale hlavne to bolo o tom nejakom nájsť si cestu. Tým, že som si v podstate hľadal cestu aj k futbalu, veľa pokusov bolo, pár zápasov som dohral aj súťažne, stále do toho niečo prišlo, či už zdravotné problémy, keďže som alergik, bohužiaľ, takže nedalo sa, no, tak nejak. Takže vlastne si potom našiel neonku. Ujo Google mi pomohol, áno. Áno, čiže vidíš, super, na neonku môžeš byť aj alergik, aj nemehlo ma napadlo, vieš. Nie, môžeš, samozrejme. Takže vlastne ty si sa rozhodol teda, že niečo budeš hľadať cez Google a my sme ti skočili do cesty. Presne tak, hej, ja som dieťa marketingu, smejem sa. Však čo to bolo, 2 roky, nejaké vyššie 2 rokov dozadu. Večer, nuda, človek si povedal, že posilka ma nebaví, ako však je to konec koncov nuda, človek sa netlačí, nechce sa ti, tak nejdeš, alebo ideš a odflakneš to, aj to je možnosť. Lebo tých dobrých dní je stále menej a menej a potom to bola taká nejaká myšlienka, že poďme hľadať niečo úplne iné, tak akože skutočne bol Google.sk, vyhľadávač a že skupinové cvičenie, to bolo prvé, čo ma napadlo. A vybehla tam neonka Košice, v tom čase už som pracoval v Košiciach, tak akože však prečo nie, potom hneď bola, že vtedy ešte frajerka, už nie, pani manželka, pozdravujem, Bianka. A hneď som mi nakecal, že však nepôjdem sám, pôjdeme spolu, už brali sme si PAM, prihlásili sa. To je nejaký príbeh, prepáč, že opačne to väčšinou vie, vieš, akože babi a teraz akože to je krutá pravda, a teraz som to opačne potiahol ja a ja som sa akože tak nejak snažil, lebo predsa ten PAM to bola láska na prvý pohľad, takže. Áno, takže vlastne ty si išiel do neonky, ale sme sa vlastne bavili mimo kamery, že grid to bol, hej? To bolo prvý tréning. Nie, prvé, čo ma zaujalo práve že z neonky, úplne z toho prvého, čo som videl na nete, z Google, čo som si hneď klikal, kto to je neonka, čo to je vtedy, grid ma strašne zaujal. Ja som chcel spevniť, človek chce všetko rýchlo, ne? A grid je taký, že vyzerá, že proste rýchlo za pol hodinu stíha úplne všetko. A to bolo to, čo ma úplne oslovilo. Samozrejme, prvýkrát som si povedal, že hang on, akože ten grid možno nebude tak na prvý šupo možno dobrý nápad, tak no, akože dobre, tak niečo ľahšie, tam som našiel tie činky, tak reku, poďme radšej na pump. A skončilo to pump. A vlastne, asi vyskúšal aj potom niečo iné? Alebo si ostal iba pri pumpu? Pump je moja najväčšia láska. Samozrejme, skúšal som aj ostatné programy, ale darmo. Akože taká druhá, taká maličká láska, neonka je veľká láska, ale pump je stále proste bude top. Potom je ten atak a potom je to všetko ostatné tak nejak akože roztrúsené a pre mňa tak nejak akože no, uzadí. A na bar si bol? Nie. To môžeme sa kľudne baviť aj o tom, že obdivujem chlapy, ktorí cvičia step, inštruktori. Klopy dole, keby som mal 4 dole. Áno, spojiť ruky, nohy dokopy. Toto ja som nikdy nevedel a nebudem. Takže pre mňa kvôli tomu bol aj stále step takým trošku utrpením. Keď som si ho vyskúšal, som si ho, ale nie, ďakujem, to nie je pre mňa. Hej, ale znova každý si musí nájsť to svoje. No, však v podstate aj na grite, musíš tiež dávať ruky, nohy aj na pumpe, všetko dokopy.
Ale je pravda, Trošku že tie menej kardia sú také Menej náročnejšie. No výborne. A zaujíma ma, že ako si potom, čo potom inak Dianka ďalej, ona potom ostala ako? Lebo ty si išiel na pump a ona potom čo? Ona išla domov na pump. A chodila stále, lebo sa mi zdá, že aj na jumping chodila chvíľku. Že... No, to už je veľmi ďaleko. Aha, V úplných začiatkoch to bolo tak, že sme potom spolu chodili na pump, potom tým, že ona už sa nestihala, respektíve v tých Košiciach, tak som chodil sám. Nie, vlastne možno toto povedať, že si cez spojný, že pochádzaš zo Sabinova. A že si dlhšiu dobu vlastne jazdil každý deň do Košíc do práce, na tréning a domov do Sabinova. Hej, to bol trošku krutý pol rok prvý, a tým, že hlavne v zime to bolo také kruté, že som chodil z domu, lebo mal som aj ránky niektoré, som z domu odchádzal okolo 5 a večer som prichádzal okolo 8, pol 9. Akože bolo to také čerstvé, fresh, hej, niekedy, ale potom časom, potom pol roku už to bolo také trošku náročné. To je podľa mňa veľmi inak obdivuhodné, lebo to akože fakt, vieš, prídeš domov, vlastne si dáš pyžamo a nič vlastne nemáš z toho dňa. Čiže vlastne super je, že už ste tu. Tak, hej. O nie pár domov, ulic vyššie, áno, od nás. Tak. Už je to podstatne jednoduchšie. No a čiže vlastne sme cvičili, už sme cvičíme a potom ako došlo k tomu, že inštruktor chce napadlo? Ambície? No, tá láska prišla hneď. Tak bolo to v novembri. 5. novembra tuším, že prišiel som k Erike. To je inak brutál, že chlap si pamätá. Chlap si pamätá, hej, tak ono... Láska o lásku, keď ide. Ale prečo? Prečo si to pamätá? Ak po pampe, vtedy ešte tam boli schody, to bola stará, nie? Ešte teraz momentálne, kde je Lidl, tam sme to boli ešte. Aj stará Kasovia, takže vlastne musel som sa mali schody. schody. Áno, to bol prvý challenge, v pohode to sme vládli, ale to, že som stváral ďalších 30 minút sedieť na lavičke a dýchať a potom som si trošku odbehol na WC, pretože som nevedel, či to pôjde zo mňa von alebo nie, zostalo to vo mne, potom som sa znova vrátil. A potom sme strávili ďalšiu polhodinu na parkovisku, kde som znova predýchával. Takže kvôli tomu to tak nejak vo mne zostalo. No. Erika sa smiala, poprvom, ona doteraz máme tú story, si pamätáme, ona si to veľmi dobre pamätá, ja si to pamätám, že Pali, ja keď som ťa videla, myslel som si, že už živce neprídeš. A zrazu. Bum, barabum. Ambícia prišla, ja neviem, tuším, že po mesiaci plus minus cvičenia. To som tak nejak, no ja som strašne veľký fanúšik tej hudby, ktorá sa tam, nie že propaguje, ale na ktorej fičíme. Beat, ak to búcha trieska, ja to môžem. Nemôže to byť až veľmi over the top, proste tak nejak v tom strede, kde to tam má rytmus búcha, tá moderná hudba, takže to je spojenie chlapci všetci, pozdravujeme aj Erika. Samozrejme. Spojenie hudby, činiek a tohto pre mňa proste bolo jeden krásny zážitok. A tým, že človek má istú možnosť sa posunúť, ale aj prezentovať sám seba ako človek ešte k tomu, tak nebolo o čom. Tak som písal, išla správa a už to išlo. Čiže si sa nebal vôbec, že ako to dáš akože z tej druhej strany? Báť nie, rešpekt tam bol, ale taký nejaký strach, akože som veľmi Žiadne hnačky, nič. Ja mám za sebou kopec týchto, jak sa povie, divadelných predstavení od mala. Ja som proste, mňa tlačili či do scénok, alebo... pred rodičmi ešte divadlo. Nie. Na strednej škole divadelné predstavenia, na základnej škole divadelné predstavenia. Takže... Hej, ty si vlastne mal byť herec? Tak, nevyšlo to. To je zaujímavé. Čo si hral, aké úlohy? Všetko možné, cez kráľov, aj kňaza som hral. MacGyvera, to strašne veľa to bolo. A robíš ešte teraz také firemné? Nie, stačilo. Že ťa pozrieme, vieš? Stačilo. MacGyvera, to by som si pozrel. Zaujímavé. Jo, bolo. No a teraz ďalej potom vlastne čo? Ty si bol na castingu už iba na takom našom súkromnom, či si bol na veľkom? Na veľkom a potom na extra ďalšom dodatočnom druhé kolo. Áno. Kde som sa musel preukázať. Nebolo to ľahké. A si to dal? Ano. Sa nezdal? Nie. A teraz máš ešte nejakú ambíciu v nejakom ďalšom programe? Alebo čo ďalej vlastne s tvojou kariérou? Môžeš nám povedať o Dobrá otázka. Ja to vravím všetkým, aj svojim cvičiacim, aj takto. Niektorí sa pýtajú, že čo a ako, tak ja vravím, že akože držím si tú svoju jednu lásku. Iným programom sa veľmi nejak ani neťahám, ani sa nemám, lebo znova je to aj strach, ale aj rešpekt. Znova obdivujem všetkých, ktorí máte program, nielen jeden, je ich viac a pamätáte si všetko. Takže choreografiu ešte áno, choreografiu, že si pamätáte cviky, tempa. Pre mňa je strašné utrpenie, ak sa mám učiť tú novú. Hej? To sú 4, 5, 6 hodín denne, ktoré jednoducho tomu musím venovať, prejsť si to. Takže už len z tohto dôvodu.
Ambícia bola posunúť sa na ten najvyšší možný level v pumpe, čo sa v podstate momentálne vyzerá, že sa aj podarilo, ne? Je tam ten základný level, tam som si prešiel, potom ten IM-ko a ten Elite, áno, Elite, ten najvyšší level a ten sa podaril, takže v podstate momentálne to vyzerá, že pre mňa dosiahnutý vrchol zatiaľ. Čiže Pali vlastne absolvoval školenie, ktoré je nadstavbou na bežné školenia, ktoré máme a získal tam potom titul Elite inštruktor. Tak tomu nadávajú, áno. Čo to znamená, Pali? Čo to znamená? Že spĺňam tie najvyššie predpoklady pump inštruktora, čo sa týka techniky, couchingu a tých ďalších mix vecí, ktoré ono síce to možno pre niektorých vyzerá strašne veľmi jednoducho, nie je to až tak jednoduché, je tam kopec vecí, ktoré za tým sú a ktoré človek musí istým spôsobom spĺňať, naplňať a musí aj vedieť aj po anglicky, áno, hej, aj to je istým spôsobom, musí vedieť, viesť hodinu v angličtine, teda minimálne to je vedieť. Čiže vlastne keby chcel školiť, ako keby chcel byť masterom, tak by mohol, kebyže chceli Les Mills. Kebyže chceli Les Mills, tak by sa dalo, áno. By si bol určite horúcim kandidátom. Horúci zemiak. Áno. No, zaujímavé veľmi. No a mohli by sme sa porozprávať ešte o tom, alebo teda, čo by si chcel povedať mužom, ktorí sa boja prísť, alebo aby čo povedali ženy svojim mužom doma, že by prišli cvičiť muži. Lebo ľudia si myslia, teda muži si myslia, že najonka je cvičenie pre ženy, pretože sme akože rúžoví, väčšinou to teda ja sa s týmto stretávam, že tá rúžová farba evokuje hneď, že vlastne že cvičia iba ženy, napríklad pre mňa je to veľmi nepochopiteľné, keďže bicyklovanie akože nie je, že no ale presne akože majú takéto predsudky, takže čo? No v prvom rade muži, milujte svoje ženy a keď žena povie, že máte ich cvičiť, tak choďte a je jedno kam, tam by som začal. Áno, to je pre tých, akože čo sú zadaní. Áno, pre tých, čo nie sú, tak poďte do veľké, lebo tam je veľa žen. Presne tak, to je znova pre tých ďalších nezadaných, ktorí nemajú žiadnu a túžia po nejakej ideálna príležitosť. Túžia po nejakej. Pavli, ty môžeš také reklamy zrobiť. Túžiš po nejakej žene a prídu do ruky. Nie, tak znova, odbalíš obal, vidíš reálne, čo to je. Pokiaľ neskúsiš, môžeš o tom rozprávať. Akože znova rozumiem chlapom ružovej možno na prvý pohľad strašne veľa, aj keď myslím, že v poslednom čase celkom slušne obudlo, už je to viac také, už to nie je úplne ružové, je to proste. Áno, tak v Optime už nie je použité, vlastne nie je použité veľa ružovej farby. Hej, áno, tak akože netrvať predsudky, lebo vlastne jedna veľmi známa spoločnosť sídliaca v Košiciach, čo zamestnáva asi štvrtinu Košic, tak je tiež ružovej farby. Že, a robia to aj muži a všetci sú s tým v pohode. Takže ružová je dobrá, určite ružová je tá správna cesta. Ak chceš vypnúť, oddychnúť si, aj zašportovať, aj zmeniť sa celkovo. Nájsť. Čo ľúbiš? Áno. No, my sme vlastne, ja som teda osobne v piatok bola na jednej akcii, ktorá sa volala Akčné ženy. A rozoberali teda, bola som tam pozvaná skrz toho, že veľa pracujem, že cvičím a že som ešte matkou. A chcem pozrieť nejak všetky matky takéto pracujúce, ktoré tam oslavovali sme dokopy, že vlastne sme oslavovali to, že aké sme super, že to že vlastne všetko zvládame. No ale netreba zabúdať, že aj muži sú otcovia a ty si vlastne tiež v podstate akčný muž, pretože si zamestnaný, robíš inštruktora a si skvelý manžel teda, určite, že? Potvrď to prosím. Otec, veľmi čerstvý otec, áno. Áno, takže povedz nám niečo o tom viac, ako toto celé zvládaš, ako vlastne si sa chystal na to, že sa staneš vlastne otcom, či si niečo špeciálne preto robil, ako sa tvoj život zmenil vtedy? Veľa otázok, dalo by sa rozprávať na hodiny. Zmenilo sa veľa, v podstate už len tým, že človek urobí veľký rázny krok a stane sa manželom, bol pre mňa veľký krok. Preto som sa v podstate aj stiahol, pol roka som tuším, že nejak necvičil. Už vtedy nastali veľa zmien tým, že sme sa sťahovali veľa, takže už toto bol pre mňa veľký zásadný krok. Však plakal som v úvodzovkách, že som musel nechať cvičenie. Nebolo to jednoduché, naozaj nie, čo si až tak nie. Bolo to ťažké, to bol prvý krok, potom človek nedal a vrátil sa. Píše, že si. Janka píše, že si. Tak jak sme sa dohodli, len píš, dobre? No, maličkého, zmena obrovská tým, že ale samozrejme nie som matka, predsa len tie matky s deťmi darmo, trávite oveľa viac času ako my muži
Nakombinovať otcovstvo, prácu a neonku je náročné. Myslím, že z môjho pohľadu ani nie tak náročné ako pre moju ženu je to náročné nejakým spôsobom. Ale snažili sme sa to hlavne dať dokopy spôsobom cvičíš ráno, nám to nenabúra nejakým spôsobom program a tie večerné hodiny tých nie je až tak veľa, takže dá sa to stihnúť, dá sa to zvládnuť. A tým, že mám sedavé zamestnanie, v podstate pre mňa je neonka miesto, kde si idem oddychnúť. Skutočne, lebo ak sa zamyslím, tak nemám žiadnu inú činnosť, kde by som zo seba nejak tú energiu špeciálne dal von. Z roboty, do neonky, späť, maličký ma doma čaká, nevrajím, že trávim pri ňom všetok čas, ale snažíme sa čo najviac, takže dá sa to sklbiť, ale znova je to o kompromisoch, takže každý musí s tým spôsobom urobiť ten krok vpred a tak nejak nakombinovať jedno s druhým, dá sa to. Dávaš priestor aj manželke? Na cvičenie? Jasné, maličký nám podrástol, bude mať 5 mesiacov, takže teraz je ten priestor, tuším, že áno, malý pekné meno. A posledné 3 mesiace v podstate už si to tak nejak striedame, to znamená, že prídem z práce, necvičím, tak ona uteká, vráti sa, tým pádom si to tak nejak kompenzujeme. Keď ja necvičím, tak cvičí ona, keď ja cvičím, tak ona je s mamou, takže si to čiže vieš normálne prebaliť dieťa? Mám ti porozprávať, koľko ja som deti už prebalil? Môžem. Kto nevie, tak ja som študovaný zdravoťák, síce len stredná zdravotná škola a pomedzi to som ešte pracoval 2,5 roka v zahraničí v zdravotníctve, takže ja mám toľko detí a toľko dospelých prebalených, že... Dospelých? Aj dospelých, áno, samozrejme. Takže to pohode. jasné, nebojím sa. Že sa. taká jedna malá kaká v pohode. Čo taká kaká? Ja už som videl také, bizónie a... Takže toto som netrafila, dobre, toto je v pohode na teba. Úplne v pohode. S týmto nie je problém, človek si zvykne na všetko. No a hlavne keď má výcvik, takže. A zabaviť všetko, stražiť? Nemáš žiadny stres, že by ťa niečo prekvapilo? Zo začiatku to bolo znova taký, ja mám pred všetkým rešpekt, čo zahrňa istú zodpovednosť a konec koncov predsa už to nie je malá babika a nie je to ani susedové, že po 4 hodinách to vrátim bez si to, ja to nechcem. Vypínač vypnem a je to vybavené. Ale som tu, funguje to jednoducho, viem, ako ja sa smejem, že nie som otec, nejaký mega otec alebo otec roka, a učím sa, ja sa tiež učím, kopec veci sa učím, takže a myslím, že aj od žen zo svojej manželky sa učím, ona sa možno jedno sa niečo naučí, ona odo mňa, tak nejak ako... Ale to prebalovanie určite sa naučila. Hej. To si ju naučil. Ženy to vedia. Máte v sebe. Áno, tak to je pravda, že to je veľmi obdivuhodné inak, že to máme v sebe niekde vo vnútri. Tak. No, dobre teda, takže proste ty si úplne dokonalý muž, ja neviem ani čo mám vytiahnuť na teba. Povedz, že či varíš. Varím. Veľmi rád by som, ale tých príležitostí nedostávam veľa. Niekedy by som si a skutočne sú také situácie, že prídem večer, nie že ani tak večer, ale skôr cez víkend, že niečo by som urobil a nemôžem, lebo už je. Aha. Pluser. Musíš zjesť, čo je hotové. Nemôžeš si pripraviť, čo chceš, takže... Ale znova, ak som žil v zahraničí, ja som to mal miesto vojenčiny, stále som sa smial, že ten pobyt v zahraničí, keď bol človek zodpovedný za seba, mal som 21 rokov. Takže to bola pre mňa takým spôsobom. Teraz máš 24, tak nebolo tak dávno. 3 roky dozadu, je to v poriadku. To bol taký malý výcvik pre mňa. Človek sa učil zodpovednosti, práca s peniazmi, musel chodiť do roboty, nepoznal to. Takže tam to bolo také pre mňa. Potom tie plienky a Hej, tak veru. Jedno s druhým prišlo to. Jedno s druhým prišlo to. To fakt také všestranné, lebo však divadlo, ty si toho zažil, počúvaj, dosť veľa. Na to, jak mladо vyzerám, nie? Super. Takže vlastne variť by si aj vedel, dajme tomu, že hej. Asi, hej. Ak dáš mi recept urobiť, nie je problém, skutočne. Hej, nebojím sa. Dobre, za čo vymyslíme. Nech sa páči. Potom nám donesieš na neonky. Challenge accepted. Výzva povedzme si, že ešte ideme teraz také už nejaké spovedanie, nejaký relax, ako relaxuješ, povedz. Relaxujem, ešte by som povedal, že ako chlapec malý, doslovne. Pre mňa je relax niekedy, keď chcem skutočne úplne že vypnúť, zapnúť, nechať za dverami, tak jedna vec je, ak človek ide do neonky, fajn, tam proste sa vypneš, zapneš, ale znova si s ľuďmi. Keď chcem takže úplne proste vypnúť, zabudnúť na všetko, tak si sadnem na záchod? K počítaču som sa povedal. Dobre, že si ma napadlo, vieš, to Tetris, jak sa to volá? No Tetris už nie je. Ne, ale že na záchode sme tu všetci hrali. Ja, no kedysi, hej, to boli tie hry, že 9 999 990 hier in one. Ale to Husenica chodila. Áno. Na 330. To si niektorí nepamätajú určite. A my čo máme 24 My 24 ešte si pamätáme všetko.
Takže zavrieť sa do izby, zapnúť počítač a jak malý chlapec si zapnúť FIFU, futbal. Že ja pri tom vypnem, aj moja žena vie, že ak niekedy potrebujem, už teraz je znova ten maličký, je toho času menej, už je to podstatne menej, ako to bolo kedysi, ale stále sa nájde nejaká hodinka, dve, kedy sa proste. A malý pálko sa hrá, malý pálko je spokojný, potom je vysmiatý a funguje ďalej. Takže tam je taká moja škatulka malá, taká zvláštna. Takže relax máme, a nejaký wellness a takéto veci ťa nelákajú? No, vieš čo, wellness, tým, že človek rodičia ma nejakým spôsobom k tomu neťahali, nechodili sme, nezvykli sme takto. Pritrafí sa párkrát nechcem povedať do roka, do 10 rokov možno. Skutočne nezvykneme chodiť, ani nejak to špeciálne nevyhľadávame. Boli sme pred 2 rokmi, to sme dostali ako darček, tuším, že. Takže tam sme boli a odvtedy nejakým spôsobom relax, wellnessíky vôbec, nie. Takže vieš. Mám tam taký bonus, tam píše. Jaký bonus? Janka, že keď si necháš dlhé vlasy, že bol by si kučeravý ako baron. Díky. To, že palím, necháš si trošku. No ne, díky, nie, to je ďalšia pikoška. Takže také fotky by sme asi vyťahli. A koľko? Takže mamka sa tešila vlastne. Také malé dievčatko, kučeravé, áno. Ešte na špičkách, jak pobehovalo. Takže krásna mamka mala všetko, lebo ty máš brata? Brata, staršieho brata, ne. Takže vlastne 2 chalani. 2 chlapi, no. Takže ty si bol také dievčatko trošku. Super, splnený sen mamkin. Ne, to až keď prišla nevesta. Ja. Vtedy bola splnený sen. Ja, už to bolo dobre. Áno. Takže Dianka má teraz dobrú partiu, hej? Tak. Takže má super svokru. To je základ, má dobrú svokru. A aj svokra, keď má dobrú nevestu. Je fajne. Bez svokry sa nepohneš. Ne. Tak, áno. Nemá šancu. Sleduje ťa. Tak dobre, teraz sa sleduje, ale ti fandí určite. No jasno, že. Myslíš, že dokáže zapnúť Instagram? Ťažká otázka, ale myslím, že to by zvládla, hej. S malou drobnou pomocou, ale zvládla by. A možno aj si nás pozerá. Kto vie. Ale nevie napísať. Či myslíš, že vie? Ona nie. Ale niekto iný pri nej by vedel. To je super, tak pozdravujeme svokru, keď náhodou je vôbec nič zlom, všetko akože je v poriadku. Od srdca. Dobre, ideme na ešte krízový výsluh, Láska, to ty tak zvykneš robiť, budeš robiť ty? Teraz Veľkosť nohy. príde Vrátko a prichádza s notebookom aj s čajom. Čajou už je tu. Tam nejaké otázky, bo ja som žiadne nevedel. Píše Dianka. Takže vlastne, ešte ma napadlo teraz, medzi tým, jak Vrátko dopije čaj, že nejaká dovolenková destinácia, ktorá je taká akože sen, že by si chcel, sleduješ to tak akože nejaké Bali, neviem. Bali určite nie, to bolo hneď z fleku škrtnuté. Ale sú tam určite Maledivy, Seychely a tuším, že ešte niečo by tam bolo. Sú tam 3 miesta, ktoré... Tajsko. Nie, tým smerom ma nikdy neťahalo. Neviem prečo, Ázia a tam veľmi akože tak nejak. Nechcel by si zažiť, že ležíš na hoteli a tieto jašterice iba tak chodia po strope? Krásna predstava. Že takto funguje, hej. Ne, ďakujem. A máš teda okuliare tam písané. Vlastne, toto mi nechýbalo. Musíš mať stále hladinku, aby si takúto dovolenku vlastne prežil. Slovene sa na to zvyknutý. Hladinku, áno. Hladinku. Áno, hladinka je najdôležitejšia. Mauritius. Áno, Mauritius, bingo. Píše Dianka. Hej. Pomáhaj ti. No. Súhlasím. Ja budem dávať také rýchlo odpovedať, prvé, čo sa napadne. Otázky budeš dať. Otázky. Ale môžeš dávať odpoveď, môžeš dávať otázky. Zároveň si taký kvíz. Ja dám rýchlo otázky, ty odpovede. A ideme na to. Obľúbená farba? Bohužiaľ modrá. Prečo bohužiaľ? Neviem. Dávaš rýchlo otázky. Rúžovo si chcela. Ne. Nápoj pred tréningom? Oj, čistá voda. Po tréningu? Jednoznačne BCA. Že pivo. To už je... Obľúbená sladkosť? Fú, to je ťažká odpoveď, ale keby som mal z fleku povedať. Duplo, jednoznačne. Duplo. Poznáte duplo? Také kopčekové s orieškami. Obľúbené jedlo? Stroganov. Jednoznačne kuráci. S čím? S čím? Rýža, 50-50. 50 na 50. OK. Jedlo potom má obľúbený nerez, alkohol. Nerez, vieš čo, alkohol ani nie. Pivo ľúbim, ale nejak, že by som ho slopal každý deň, nie.
Obľúbená tabletka. Čo? Obľúbená tabletka ružová. Ja, Ibalgín. Nemám, dones. Že... Dobre, obľúbená teda neresť. Alkohol, drogy, cigarety a tak, súdniky. Sex. Neviem, Ja, hej. možno by, asi hej, to také detské, no. Od FIFA, 2008. dobre, máš nejaký obľúbený šport? Niečo, čo by si vlastne, alebo niečo, čo by si chcel vyskúšať ešte? Tu si na tejto planete. Obľúbený šport. Ani... Že si hral nejaké športy, Windsurfing. že čo by si niečo chcel skúsiť. Vaše plávať, neviem čo. Plávať neviem, windsurfing. Chcel by si sa naučiť plávať. Pokusov bolo strašne veľa. Ja už som na to zaneveril tak strašne, že už... Ale potom ešte sneh, neskúšam. je to skákať. Tak lyže, hej, to v pohode, ale zase to tiež nie je taká láska, že by som k tomu nejak špeciálne snowboarding. Alebo čo, horla, holezenie, Nie, pohora. výšky to akože, dobre, v pohode zvládam, len akože zase, hej, bungee a Majka, ahoj. podobne, veľmi nie. Dobre, Pre mňa. OK. Extrémne neľúbim. Tým pánom sme všetky prešli. Dudu, von. Čo? Naše dieťa ešte nespí. Ideš tu pozrieť na kamerku, Zakývať. čo sa mávať. Čaute. A polovieš, dobre? Čaute. Pyžamko. Dobre, Majka. Ideme spinkať? Ideme, ne? Ideme spinkať. Dobre sa máme. No a poslednou vecou už teda dneska asi ten rozhovor. Kebyže máte nejaké otázky, tak ako dajte tu na Paliho. A my budeme žrebovať, na Instagrame bola súťaž a od ten týždeň bude znova, len musím vymyslieť otázku. Súťaž bola tam nejaká súťaž, bola. Súťaž leto 2019 prichádza a otázka bola jednoduchá, že na čo sa tešíte v lete? Je tam dokopy 63 odpovedí a teda ja si spustím Random, ty si môj, jak sa to volá? Ja som, myslíme na to isté, ale jak sa to povie, tá pani, ktorá vždycky bola dozor. Random, ty si môj dozor. Na žrebovaniach. Dozor. Jak sa to volalo? Dozor. Notárka, áno, notársky overené, A 63. žrebovanie. Takže máme 63, vidíš to, ja tu teraz dám dvakrát generate, aby to nebolo tak, že dám raz a si budú myslieť, že to tam hneď nabehne, že také, jak my chceme, že tie čísla sa menia, dobre? Takže raz je 63 a druhýkrát 9. Takže číslo 9 v poradí, keď ja to tam pozriem, sekundička, hneď to my to aj napíšeme na storky, ale raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mimuša Fit Coach. Mimuša Fit Coach vyhráva športovú podprsenku. No výborne, my má to aj na teba. A ešte sú tu nejaké otázky. Že aký program nemáš rád? Pali. Pali nám to povie. Pali nám iba tak bude kričať. My mu už iba píšeme správy, že Pali, aký program nemáš rád? neviem, či môžem pred vami povedať, že je program, ktorý nemám rád. Nie všetci máme všetko radi. Hej, tak ale išiel by som znova do tých tanečných bar, step. Nemusíš všetky menovať. Tam, kde to nevieš pospájať. Tam, kde to nevieš pospájať, áno. Kde iní končia, ja začínam. A vlastne asi na nejakú stravu bola otázka, že na Ešte stravu. obľúbené jedlo tam bolo znova, že? Že obmedzuješ nejaké jedlá, sa pýta Lívia. A aké obľúbené jedlo bolo už strogano. Čiže obmedzuješ nejaké jedlá? Máš nejaké obmedzovať, tak snažím sa obmedzovať, teda jesť v menšom množstve pizza a podobné srandy, tie také v úzovkách nezdravé hambáče a podobné. Samozrejme doprajem si, ale nemám to každý deň, každý druhý ani každý tretí, jem to tak striedmo raz za týždeň, raz za 2, za 3 niekedy, keď vychádza, jak vychádza. A ináč fungujem normálne, na čo mám chuť, dám si sladkosti tiež, znova striedmejšie, menej sladkosti, niekedy si dám viac
slanosti v odzvukách, takže tak nejak, taký balans. Nič špeciálne. Super. Ďakujeme. OK, priateľa, takže sa učíme. Vidíme sa od Páli už rozdrhol zase. Páli už zase k malému. K malému pivu. Vidíme sa teda o týždeň. Buďte zdraví, buďte usmievaví. Poslúchajte. Vidíme sa cez týždeň na tréningu. Rozdávajte lásku, úsmev a energiu. Jasne, vidíme sa za tréningom na každej jednej prevádzke, ráno, na obed aj večer. Non-stop trénujeme, cvičíme, makáme. Leto 2019 je kde? Je za rohom a preto treba čo? Preto treba cvičiť. Makať, cvičiť, nielen sedieť na Instagrame. Čaute, my ideme makať. Čau, čau. Čaute.